Kam asi tak dopadnú? Za polku. Väčšina je za polku. Peťka len na boku. Peťka, predku. Ne. Ale za polku nejde vedieť. Ani Davison nejde. Áno. Na kúkaj. Jaký červený, zladený s kopačkami. Fiesta, kde to okajel? Ale vyberaj. Ale stále všetko to. Proto se robil, že nepočujem, ale asi vás napíšem na Tak dobre. Tak keď si nerobil? Včera si s tebou do 5 mohol. On povedal e-mail? Napíšte mi na ne. Tam bol e-mail a dal tam e-mail. Taký Kevin 554. Adam mi volal. Fakt? Hrálekovi, Vojčo mi oheň. Prosím ťa. Skús ma ešte raz ináč nazvať. Čo? Videl včera hrať. Opýtaj sa ešte raz. Prosím ťa, Dušanko, Vojčo mi oheň. Áno, ináč fakt, to je pravda. Čenzak sa náhlí. Nejdeš za bečko? Nejdeš za bečko? To čo nehráš? Čo robíš? Doktorom som nechce chodiť. Ešte robíš v pekárni? Kedy budeš v tom hoteli robiť? Či nebudeš? Nie, prečo? Si kokos. Ne. Ale nechod nohou. Ale dojde možno kúpni. O centi hovorím. Ja kazíš zábrok. Nič neviem. Ruka tam bola. Ježiš, fuj, Dušan, fuj. Ježiš. Nekúkaj na mňa, ale. Neviem, nekúkaj na mňa. Si si až teraz všimla? Neviem. Nič ti nej, tak nesimuluj. Vieš čo, buď radšej ticho, dobre? Neviem, išla by som. Lebo táto kamera robí fotky a to jebem. Od Petra mám srdce. Máš toho pôjde na stranu. Ja, 1993. Poďa a Chuj. Strašne padám, lebo ešte nemyšľam sa na majú. Teda, posnažil sa. Ešte si grambla vrátne, celé ešte nemali. Čo má aj? To prejde po nejakým. On išiel do Trnavy a aj do toho aviónu išiel. Pochvaj doma a tráfi sa niekde. Á, ježiš. Ne, tak vieš čo, nemusím. Áno Milan. Čo ty debil? Ja voňský hný tráp, dobre?
Včera chlaptali? Keď si mi volal, si bol pripitý, že? To môžem vyskať. Ty si chuj! Som ťa mávať. O 7 som volal, už som myslela, že si pripitá, tak asi som taký hlas. To bola hlava? Kúkam, že to je jaká hlava, ty kokos ruku. Ja som nevidel tú ruku, som videl, že to je hlava. Pretoč to. Čo robíš? Nehambíš sa? Ideš do piči. Za 5 euro. Za 5 euro. Čiebe, ja som robil za 10, tak buď Za malú koľko stačí. Čiebe. Ja, že si dá to. On nebude trénovať, si to natočíš, my tam bude pískať. Však včera si zapískal, bolo rozhodca. O to, že prehrali 12-0. Ale že aký bol za tým, ona úplne píča, sa prechádzala, kúkala. Úplne píču mal. Ja si dostali 12-0, ty kokos. Včera sa Natália tam mala byť do mesiaca. To je čo má frajerka ďalšia. Počula na Teresku, že sa začne o to ujebávať. Čo ty víš? Už nie je taký oný, paletník. No, úplne, že? Že máš modré oči. Najprv sa keď sa mi tak obečne, tak mi si postaš. Chceš prezlec? Ne, ja si dám len krátce si meeting. To je vlastne. Starý si Rich Kramer. To sa vám priblíži, ty kur. Nechcel by som udekať spraviť. Vlásne mi to tam nezatvára. Otoč to, fuj. Fakt neznášam. Keď aj doma ty kokos na nejaká slečna je, tak potom nájdem vlás, ja sa doplňam. Žebokov vlás, ne? Včera som ho prekladala. Včera ja som videl na tom na bajku, to koľko takto vlásy. Že bol blondier, udal ja, že neviem, čo je, neviem. Že s kým bol? S blondinečkou a zóne s Jablonickým. Čo? No? Sa naužil, nešiel do piče. Ja to bola ako vtipná. Jaj bože, Dušan. Bol tam akože ten náznak.